Moje meno je Jana Paluchová a vítam vás na dnešnom online workshope Ochrana ovzdušia a samosprávy. Pracujem na Slovenskej agentúre životného prostredia a v spolupráci s Ministerstvom životného prostredia sme vám pripravili tento workshop a ďalší, ktorý vlastne bude pokračovať vo štvrtok. Dnes tu budeme mať kolegov z ministerstva pani Jarmilu Hrubú a pána Igora Vilkúvského, ktorí vlastne nám predstavia prezentácie na tému povoľovanie zdrojov a praktické aplikačné postupy. Ešte vám dám nejaké praktické informácie aj ja. A spustila som nahrávanie tohoto workshopu. Záznam bude dostupný na YouTube projektu Populér. Projekt Populér organizuje tento workshop. Už dlho pôsobíme v rámci celej Slovenskej republiky a snažíme sa obce, ale aj občanov a ďalšie skupiny informovať o tom, ako zlepšiť kvalitu ovzdušia okolo nás. A verím, že aj tento workshop k tomu prispeje. Takže záznam z workshopu bude dostupný. Budeme mať 2 prednášky, nasledovať bude diskusia. Pokiaľ budete mať nejaké otázky, môžete ich písať do chatu a v rámci diskusie samozrejme sa môžete aj prihlásiť. Je na to teda taká rúčka hore v rámci aplikácií Teams. Ak bude treba, spravíme si prestávku po tej prvej prezentácii, uvidíme, ako to budeme časovo stíhať. A to je asi všetko. Poprosím vás počas prezentácií mať stlmené mikrofóny, aby sme nerušili prednášajúcich. Ja dávam teraz slovo pani Jarmile Hrubej. Nech sa páči, môžete si zazdieľať prezentáciu. Tak, dobrý deň. Dobrý deň. Ja sa ospravedlňujem, ale som ochorela, takže bude horšia hlasová kvalita a taktiež za hodinku a niečo vás budem musieť opustiť a utekať s tým k lekárovi. Jasne, chápeme. Tak dáme diskusiu hneď po vašej prednáške, keby mali ľudia otázky na vás. A veľmi pekne ďakujeme, že aj v takomto zhoršenom zdravotnom stave ste ochotná nám prednášať. Nech sa páči. K povoľovaniu zdrojov. Pani Hrubá, neviem, či už hovoríte, ale iba počujeme niečo, nejaké tlmené zvuky. Asi máte vypnutý mikrofón. Počujeme sa? Teraz sa počujeme, áno. Dobrý deň, tak začneme. Dobre. Povieme si teraz niečo o povoľovaní zdrojov. Ako iste viete, v minulom roku sme vydali novú právnu úpravu na úseku ochrany ovzdušia a síce zákon číslo 146 o ochrane ovzdušia a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Hneď na začiatku som sa pomýlila a chýba mi tu, že tento zákon je momentálne už v znení zákona číslo 272 z roku 2023. Je to veľmi dôležité, lebo treba do všetkých písomností udávať plný názov zákona. Hej. Zákon číslo 272 je zákon, ktorý slúži na výkon stavebnej legislatívy, ktorú ešte nemáme v platnosti, ale bohužiaľ proste ten zákon tu je, tak musíme sa tým riadiť. Pre výkon štátnej služby, ktorú vykonávate, okrem tohto zákona, by ste mali pracovať aj s týmito 5 vyhláškami, tak jak ich tu mám uvedené, najmä s vyhláškou 248 z roku 2023 o požiadavkách na stacionárne zdroje znečisťovania ovzdušia. Potom vždy v zátvorke to čísielko, ktoré máte uvedené, to je názov predchádzajúcej právnej úpravy.
No a okrem tejto vyhlášky by ste mali vedieť niečo aj o vyhláške 251 o kvalite palív, 253 o požiadavkách na skladovanie a prepravu benzínu, 254, ktorou sa vykonávajú niektoré ustanovenia zákona o ochrane ovzdušia. Toto je tzv. Evidenčná vyhláška. A 256 o regulovaných výrobkoch s obsahom organických rozpúšťadiel. Okrem toho k zákonu je 5 ďalších predpisov. Čo sa týka povoľovacieho procesu. Podľa predchádzajúcej právnej úpravy ste vlastne k stavbám malých zdrojov znečisťovania ovzdušia vydávali súhlasy na povolenie zdroja a súhlasy na užívanie zdroja. Nová právna úprava zaviedla nový druh administratívneho nástroja, ktorým je povolenie zdroja. A teraz kedy čo máte vydať, si povieme a okrem toho sme zaviedli, že inak platí právna úprava pre zdroje znečisťovania ovzdušia, ktoré sú tzv. Malými spaľovacími zariadeniami s tepelným menovitým príkonom do 100 kW, ktoré sú určené na vykurovanie domácnosti. Takže pokiaľ ide o vykurovanie domácnosti, tak pre tieto zdroje vydávate takisto ako podľa predchádzajúcej právnej úpravy súhlas k povoleniu stavby zdroja a súhlas na užívanie zdroja. Súhlas na povolenie zdroja sa vydáva podľa paragrafu 26 odsek 1 písmeno A a je to podklad pre konanie iného povoľujúceho orgánu, ktorým je stavebný úrad a teda tento vydáva stavebné povolenie. Potom sa stavba realizuje a vydáva sa súhlas na užívanie zdroja podľa paragrafu 26 odsek 1 písmeno C. A toto je zase podklad na vydanie užívacieho rozhodnutia alebo kolaudačného rozhodnutia stavebného úradu. Máme tu vložené, že teda mohol by sa vydať aj súhlas na povolenie skúšobnej prevádzky pre účely vydania povolenia užívania na skúšobnú prevádzku celej stavby, ale toto pri rodinných domoch a teda pri malých spaľovacích zariadeniach určených na vykurovanie neprichádza do úvahy. Toto sa vydáva vtedy, tento druh súhlasu prichádza do úvahy vtedy, ak sa jedná o malé, a vidím, že sme v nesprávnom slajde, lebo sme mali byť tu. Aha. Potom sa vrátime k nemu, to potom platí pre tie iné objekty, ktoré nie sú určené na vykurovanie domácnosti. Čiže pokiaľ máme vykurovanie domácnosti, vydávajú sa tieto dva. Povolenie zdroja sa nevydáva a pokiaľ ide o zmenu takéhoto zariadenia, tak takáto zmena sa iba oznamuje a súhlasy sa nevydávajú. Ale pozor, tu máme na mysli takú zmenu, že vymieňa sa jeden kus spaľovacieho zariadenia za iný. Teraz sa vrátim do tohto slajdu, kde som si to nevšimla, že teda toto sa týka tento druhý slajd s tou skúšobnou prevádzkou sa týka takých malých zdrojov, ktoré sú buď technologickými zdrojmi, alebo ide o spaľovacie zariadenia, ktoré nie sú určené na vykurovanie domácnosti. Čiže pokiaľ ide o technologické zariadenia, vo výnimočných prípadoch prichádza do úvahy, že by ste vydávali súhlas na povolenie skúšobnej prevádzky. Pri týchto zdrojoch musíte vydať aj povolenie zdroja ako nový administratívny nástroj. Aký je rozdiel medzi súhlasmi a povolením zdroja? Súhlasy vydávate ako dotknutý orgán štátnej správy pre konanie iného povoľujúceho orgánu, ktorým je stavebný úrad. Kdežto povolenie zdroja vydávate ako povoľujúci orgán a povolenie zdroja nie je už podkladom pre žiadne konanie.
Je to dokument, na základe ktorého prevádzkovateľ vlastne prevádzkuje zdroj. Hej. Prečo sme pristúpili k tejto právnej úprave? Pretože čo sa týka vlastne technologických zdrojov, obsahuje povolenie zdroja dôležité podmienky pre prevádzkovanie. A v minulosti, ak tieto podmienky boli zavedené do súhlasu na užívanie zdroja, tak stavebné úrady sa nám ani len neunúvali ocitovať číslo toho súhlasu na užívanie zdroja, nie je to, že ešte podmienky. A potom, keď nastala na zdroji taká zmena, ktorá nepodliehala stavebnému konaniu, napríklad zmena palív alebo surovín, tak vlastne toto neprechádzalo cez stavebný úrad. My sme si vydali rozhodnutím povolenie zmien zdroja, ale v konečnom dôsledku sme menili kolaudačné rozhodnutie stavebného úradu a to nebolo správne. Preto tu teraz figuruje to povolenie zdroja. Toto máme na vykurovanie domácnosti a potom malý zdroj, ktorý nie je stavebným objektom, napríklad môže ísť o nejakú drvičku stavebných materiálov, ktorá je trvalo inštalovaná v nejakom zbernom zdroji, tak začínate vydaním povolenia zdroja podľa paragrafu 27. Na vydanie tohto povolenia by ste si mali pýtať od stavebného úradu stanovisko o tom, že zdroj nepodlieha stavebnému povoľovaniu. Nenapadá ma teraz príklad, o aký technologický zdroj by musel ísť, aby sa tam vydával súhlas na skúšovnú prevádzku, ale aj na takýto zdroj je potrebné vydať súhlas na trvalé užívanie a z toho titulu, aby ste mali vlastne doklad o tom, že ten zdroj bol inštalovaný v súlade s povolením zdroja a že teda je schopný dodržiavať všetky povinnosti, ktoré sú určené v paragrafe 35 zákona. Takže toľko k teórii. Teraz by som vám, čo sa týka súhlasov a povolení zdroja, dala do pozornosti niektoré pojmy, s ktorými sa narába pri ich vydávaní. Čo sa týka súhlasov podľa paragrafu 26, tak jednak v zákone nemáme uvedené náležitosti žiadosti, ale máme v zákone uvedené, čo má takýto súhlas obsahovať. To nájdete v paragrafe 26, ak sa nemýlim, v odseku 5 sú všetky náležitosti a toto je upravené asi v odseku 6 alebo 7, že čo má obsahovať súhlas na povolenie malého zdroja. Každopádne, ako v súhlase, tak aj v povolení zdroja musíte vymedziť zdroj. Do vymedzenia zdroja vám odporúčame uviesť názov, ak je to možné, a z akých zariadení pozostáva, kapacitu a umiestnenie. Tuto uvádzam nejaké príklady. Napríklad vykurovanie a vetranie objektu ABC vzduchotechnickými jednotkami s plynovým ohrevom s celkovým menovitým tepelným príkonom 900 kW, lokalite Olamarská brána, parcela, číslo. Alebo že ide o kotol na drevo s menovitým príkonom 100 kW na spaľovanie biomasy umiestnený v rodinnom dome, Majová ulica, Pezinok. Alebo môže ísť napríklad o čerpaciu stajnicu na benzín a naftu s ročným obratom umiestnená na parcele. Alebo napríklad píla s kapacitou 10 metrov kubických s výrobou opracovaných hranulov a sušierňou na biomasu 290 kW. Prečo uvádzam tieto príklady? Ide o to, že častokrát máme tie zdroje zle vymedzené. Treba si uvedomiť, že definícia zdroja má dovetok, kde sa hovorí o priestorovom a funkčnom celku. Ak v rámci výroby vy vyrábate, zastavím sa pri tom poslednom príklade píla, vy máte výrobu opracovaných hranolov, kde teda
výstup z tej prevádzky ide nejaký opracovaný hranol, ktorý je sušený v sušiarni, tak v tom prípade celý ten zdroj je píla, kde sa teda oreže tá hoblina, vznikne vám hranol a vysuší sa v sušiarni. Ten výstupný produkt, ten hranol, jednoducho v tej kvalite na predaj nedosiahnete, pokiaľ neprejde tou sušiarňou. Preto to musí byť vymedzené ako jeden priestorový a funkčný celok. Stretávame sa s tým, že takéto zdroje sú zdelené na dva zdroje. A to robíte nesprávne, pretože ide o jeden zdroj s dvomi zariadeniami. Začlenenie a kategória zdroja. Podľa predchádzajúcej právnej úpravy vlastne v pravidlách pre kategorizáciu zdrojov bolo uvedené, že ak zdroj má kapacitu, ktorá nedosahuje prahovú kapacitu pre stredný zdroj, tak sa zaraďuje ako malý zdroj a nič viac sme tam nemali napísané. Teraz sme pravidlá pre kategorizáciu a začleňovanie stacionárnych zdrojov doplnili s tým, že za to čísielko v tej kategorizácii sa pridáva trojka. Pri veľkých zdrojoch jednička, pri stredných dvojka a pri malých trojka. Čiže keby sme si otvorili výhlášku, tak tam nájdete vlastne kategorizáciu zdrojov s dvomi čísielkami a teda keď ide o malý zdroj, dostáva to čísielko trojku. Tak ako som povedala predtým, ako treba vymedzovať ten funkčný a priestorový celok, tak ešte pridávam, že ak ten istý prevádzkovateľ prevádzkuje viac technologických alebo výrobných jednotiek, ktoré sú zaradené do rovnakej kategórie podľa prílohy číslo 1, ich menovité kapacity sa na účely začlenenia stacionárneho zdroja spočítajú. O čo môže ísť? Môže ísť napríklad o taký prípad, že by ste mali v rodinnom dome okrem krbovej piecky, okrem krbu, že by tam bol aj plynový kotol. Tak toto vlastne treba spočítať, lebo to sú dve malé spaľovacie zariadenia, ktoré slúžia na ten istý účel u toho istého prevádzkovateľa. A teda máte tu potom uvedený ten príklad. Malé spaľovacie zariadenie dostane kategóriu 1.1 a teda prídavok 3. A teda má to takýto dlhý názov v tej výhláške, že technologické celky obsahujúce spaľovacie zariadenia vrátane plynových turbín a stacionárnych spaľovacích motorov s nainštalovaným súhrnným menovitým príkonom do 300 kW. Vymedzenie zariadenia. Pri malých spaľovacích, teda pokiaľ ide o rodinné domy, kde máte iba kotol alebo teda nejaký krb, tak tam je trošku taká zložitejšia tá situácia, lebo zoberme si rodinný dom, kde na vykurovanie vám slúži len plynový kotol. Hej. Tak zhodou okolností zdroj znečisťovania ovzdušia je vlastne to vykurovanie toho rodinného domu zabezpečené tým plynovým kotlom. A potom aj vymedzenie zariadenia, ktoré tam máte, ten je vlastne ten plynový kotol, ktorý je malým spaľovacím zariadením. A zároveň tie spaľovacie zariadenia vlastne pozostávajú nejakých spaľovacích jednotiek a zhodou okolností v tomto prípade je to opäť ten plynový kotol. Predstavme si, že máme pred sebou nejakú kotolňu, ktorá už slúži na vykurovanie nejakého podnikateľského priestoru, v ktorej máme 3 kotlíky. Každý s menovitým príkonom trebárs 50 kW. Na účely vymedzenia zdroja vy tieto 3 kotlíky musíte spočítať. Čiže máme pred sebou kotolňu s 3 zariadeniami s celkovým menovitým príkonom 150 kW.
Pre účely vymedzenia zariadenia kotle s príkonom, tu mám chybu, do 300 kW sú malé spaľovacie zariadenia, ktoré sa podľa agregačných pravidel nespočítavajú. Čiže máme tam 3 malé spaľovacie zariadenia. Potom do vymedzenia zariadenia uvádzate názov zariadení, kapacitu a umiestnenie. Čiže napríklad, keď sa vrátime k tomu nášmu príkladu, v tom podnikateľskom objekte, kde máte 3 malé spaľovacie zariadenia, tak by ste tam uviedli, že teda ide o 3 malé spaľovacie zariadenia, kotle K1 až K3 na plyn, každý s menovitým príkonom 50 kW. Uvádzam vám tu aj ďalšie príklady, zastavím sa pri tom poslednom, lakovacia dielňa. Lakovacia dielňa zvyčajne pozostáva z dielni predprípravy, kde vlastne ten lakovaný výrobok sa najprv musí zbrúsiť, odmasniť, potom ide do lakovacej kabíny, kde sa vlastne nastrieka tou farbou a keď je to nastriekané, tak sa to musí vysušiť. Pre účely sušenia je v lakovacej kabíne nejaký horák, na plyn trebárs s príkonom 120 kW. Čiže opäť zdroj by ste mali vymedzený ako lakovacia dielňa, ale bolo by tam viacero zariadení. Prvé zariadenie, dielňa predprípravy, brúsenie, odmasňovanie, potom je tam to striekanie so spotrebou organických rozpúšťadiel a teda 4. zariadenie, tam máte horák v tej lakovacej kabíne. A tieto 4 zariadenia vám tvoria jeden zdroj. Ďalšie, pričom sa zastavím, sú palivá a teda technické požiadavky. Pre malé spaľovacie zariadenia sa uplatňujú špecifické požiadavky ustanovené v prílohe číslo 4, časť 6 vyhlášky 248. Ide o tieto požiadavky. Spaľovacie zariadenie musia zodpovedať požiadavkám technických noriem, ktoré sa na dané zariadenia vzťahujú, čiže musí spĺňať požiadavky na ekodizajn, to sa týka zariadení na tuhé palivá. Ďalej palivá musia spĺňať na požiadavky na kvalitu palív ustanovené v paragrafe 37 a v podstate aj v paragrafe 32, kde sú ustanovené zákazy. Čo sa týka spaľovania uhlia, možno spaľovať len uhlie s obmedzeným obsahom síry, stiahnutú na výhrevnosť, čo sa dočítate vo vyhláške 251. Pri tejto príležitosti si treba uvedomiť, že teda určité tuhé palivá je zakázané v malých spaľovacích zariadeniach spaľovať. V malých spaľovacích zariadeniach sa nesmú spaľovať odpady, ale aj tzv. Vysokoemisné, nekvalitné palivo, akým je napríklad uholný prach. Čo sa týka spaľovania biomasy, možno spaľovať len čisté, nekontaminované prírodné drevo, mechanicky upravené podľa požiadaviek výrobcu, ako je napríklad kusové drevo, brikety, štiepky, ale aj iné, napríklad slama, trstina. Vlhko spaľovaných materiálov nesmie prevýšiť 25%. Čo sa týka spaľovania kvapalných palív, opäť je tam požiadavka na mernú síratosť, o čom sa dočítate vo vyhláške číslo 251. Čo sa týka technických požiadaviek, pre malé spaľovacie zariadenia teda sme si povedali, že platia špecifické požiadavky. Okrem toho, vo vyhláške číslo 7 nájdete ďalšie ustanovené požiadavky, a to v prílohe číslo 3 všeobecné technické požiadavky, ktoré vlastne sa na malé zdroje uplatňujú v primeranom rozsahu a ide o požiadavky pre prašné emisie, organické plyny a páry, perzistentné organické látky a pachové látky. Špecifické požiadavky nájdete ustanovené v prílohách číslo 4 a 7. Povinne sa uplatňujú požiadavky ustanovené v prílohe číslo 4 na malé spaľovacie zariadenia a podľa paragrafu 27 odsek 5 vyhlášky, pokiaľ ide o zariadenia používajúce organické rozpúšťadlá,
podľa prílohy číslo 6, čas 4, body 4.3, nanášanie nátierov, ďalej je to bod 5.3, autoopravárenstvo a bod 14.2, písmeno A, impregnácia dreva. Ostatné ustanovené špecifické požiadavky uplatníte na vami povoľované malé zdroje v primeranom rozsahu. Čo to znamená v primeranom rozsahu? Volíte také požiadavky, aby ten ekologický benefit, ktorý tieto požiadavky priniesol, bol ekonomicky únosný. Hej? Čiže má zmysel tam dávať len také požiadavky, ktoré k tomu ekologickému prínosu sú ľudovo povedané zaplatiteľné. To znamená, že napríklad nebudete za každú cenu na nejaké malé spalovacie zariadenie alebo na nejaký iný malý zdroj nútiť prevádzkovateľa, aby inštaloval odlúčovaciu techniku. Ďalej vám dávam do pozornosti, že pri vydávaní vlastne povolenia zdrojov, pokiaľ sa jedná o technologické zdroje najmä, sa uplatňujú zásady povoľovania a prevádzkovania stacionárnych zdrojov. Sú ustanovené v prílohe číslo 7, je to novinka a tieto majú svoje opodstatnenie. Ide o zásadu vedomostí, čo znamená, že prevádzkovateľ by mal mať dostatok poznatkov a informácií o tej povoľovanej technológie, o možných emisiách a technikách na ich zníženie. Ďalej, zásada umiestnenia znamená posúdenie umiestnenia stacionárneho zdroja vo vzťahu ku kvalite ovzdušia a citlivým receptorom, rozptylovým podmienkam a zohľadnenie príspevku daného zdroja ku celkovému znečisteniu a prijatie opatrení na zníženie podielu znečistenia z tohto zdroja v danej lokalite, ak je to potrebné. Zásada umiestňovania je, ako sa ukázalo, veľmi, veľmi dôležitá. Na Slovensku bohužiaľ nemáme dobre nastavené územné plánovanie a dostali sme sa do situácií, kedy sa nám individuálna bytová výstavba tlačí k zdrojom znečisťovania ovzdušia, čo následne vedie k celej kaskáde rôznych podnetov a sťažností, ktoré sú proste neriešiteľné. Bohužiaľ, ľuďom, ktorí si idú stavať rodinné domy, treba na tieto veci upozorňovať, že idú, keď si takto nevhodne vyberú pozemok, tak proste idú do toho rizika, že budú bývať v zóne so zníženou kvalitou ovzdušia. Hej. Odporúčam vám dávať si pozor, keď sa u vás budú schvaľovať územné plány. My máme vo vyhláške v prílohe číslo 10 zavedené tzv. Odporúčané odstupové vzdialenosti. Tieto vzdialenosti sa uplatňujú reciproko. To znamená, že práve aj pri umiestňovaní bytovej zástavby. Hej. Čiže ak sa tlačí nejaká bytová zástavba k priemyselnej zóne, treba to z hľadiska ochrany ovzdušia namietať. Ďalej je tu zásada predbežnej opatrnosti, znamená uplatnenie ochranných opatrení a prevenných opatrení vždy, keď existuje riziko nežiaducich účinkov. Zásada odstraňovania znečistenia pri zdroji znamená znižovanie a obmedzovanie emisí opatrovaniami realizovanými nástrojmi, najmä využívaním technológií zodpovedajúcim tzv. BAT-om, teda najlepším dostupným technikám. Zásada výberu surovín, materiálov, paliva, výrobkov znamená vyhýbanie sa najmä chemických látok a zmesí, ktoré sú rizikom pre ľudské zdravie a životné prostredie a ich náhrada za menej škodlivé. Zásada hospodárenia znamená hospodárne nakladanie so surovinami a energiami a snaha o ich opätovné využitie a recykláciu. A potom je tu zásada znečisťovateľ platí, čo znamená, že prevádzkovateľ nesie v plnej miere náklady na obmedzovanie emisí zo svojich zdrojov. No a to je z mojej strany k tým teoretickým poznatkom všetko.
Teraz my sme pre vás pripravili, čo sa týka povoľovania malých spaľovacích zariadení, vzory. A prebehli by sme si teraz tie vzory. V poriadku, ďakujeme. Ešte máme potom aj otázky v čete, ale teda potom, ako preberieme tie vzory. Ďakujem. Takže súhlas k povoleniu stavby malého zdroja. S tým začneme. Teda nie malého zdroja, ale malého spaľovacieho zariadenia. Tak, ako som predoslala, tento súhlas je vlastne podkladom pre vydanie stavebného povolenia. Musí obsahovať náležitosti tak, ako sú ustavené v zákone. Čiže je tam potrebné uviesť rozhodujúce údaje o stacionárnom zdroji, jeho zariadenia a projektovaných kapacitách. Tu uvádzam príklad, napríklad tu môže ísť o nejakú krbovú piecku s tepelným príkodom, ktorá je umiestnená v rodinnom dome. Tuto uvádzame príklad na rodinný dom, ale čo sa týka tohto súhlasu podľa písmena A, tak rovnako by to vyzeralo, aj pokiaľ by išlo o povoľovanie nejakého malého spaľovacieho zariadenia pre nejaký podnikateľský subjekt. Napríklad si povieme, že by išlo o vykurovanie nejakej administratívnej budovy. Potom tam musí byť ďalší údaj, a to je vymedzenie, začlenenia, kategorizácia stacionárneho zdroja podľa paragrafu 20 odsek 1 zákona o ochrane ovzdušia a podľa prílohy číslo 1 vyhlášky 248. Takže tú danú krbovú piecku by sme teda kategorizovali ako malý zdroj znečisťovania ovzdušia, zaradený pod tou kategóriou 1.1. Dostalo by toto čísielko 3 a teda aj s tým komplikovaným názvom z výhlášky. Čo sa týka vymedzení a začlenení stacionárneho zdroja, tak už teda predmetom tohto súhlasu je malé spaľovacie zariadenie. Malé spaľovacie zariadenia máme vymedzené v paragrafe 20 odsek 5 zákona, a teda keďže zariadenia spaľovacie sa členia na veľké, väčšie stredné, menšie stredné a malé, tak paragraf 20 odsek 5 je potrebné spájať s paragrafom 20 odsek 7, na základe ktorého teda pôjde o malé spaľovacie zariadenia. Treba tam uviesť používané palivá a suroviny, ktoré môžu mať vplyv na emisie, čiže v našom prípade tá krbová piecka pôjde na tuhé palivo, kusové drevo. Zoznam emitovaných znečisťujúcich látok, tak ako sme si povedali, v prílohe číslo 4, časť rímska 6, sú ustanovené požiadavky teda na tuhé palivo a je tam ustanovená aj požiadavka na nejakú tmavosť dymu pri rozkurovaní, a toto sa nám týka tuhých znečisťujúcich látok. Okrem toho teda potom ďalšie písmenko, technické požiadavky a podmienky prevádzkovania, kde teda je ustanovená požiadavka na kvalitu paliva. Čo sa týka požiadaviek zabezpečenia rozptylu emisí, odvod spalín musí byť opäť v súlade s prílohou číslo 9 vyhlášky 248. Čiže to tam uvediete znovu. Otázka, na ktorú sa najviac pýtate, aké by mali v takomto súhlase byť podmienky. My sme sa nad tým dlho rozmýšľali a teda dospeli sme, že by malo ísť o tieto podmienky, že teda stavba musí byť realizovaná podľa predloženej projektovej dokumentácie a údajov uvedených v súhlase. Často sa totižto v praxi stretávame s tým, že stavebník si svojvoľne zmení projekt stavby a niečo iné, úplne iné si postaví, ako mal povolené.
Okrem toho, teda s tým súvisí aj ďalšia podmienka, že každá zmena stavby pred dokončením s dopadom na ovzdušie voči predloženej projektovej dokumentácii k tomuto súhlasu musí byť prerokovaná a schválená úradom ako príslušným orgánom ochrany ovzdušia. Čím vlastne sa chceme vyhnúť tej situácii. A potom na trvalé užívanie malého zdroja je potrebné predložiť, teda požiadať o súhlas a predložiť tam podklady podľa prílohy číslo 6 bod 5 zákona o ochrane ovzdušia a preukázať vykonávacím projektom, ako je RES, pohľad odvádzanie znečisťujúcej látky. V prípade právnickej osoby sme usúdili, že tiež by tam mohla byť podmienka, že je potrebné požiadať o povolenie zdroja pred predmetný malý zdroj a že teda na základe žiadosti podľa prílohy číslo 4 zákona o ochrane ovzdušia. A potom už len teda konštatujete, že súhlas sa vydáva na základe nejakej projektovej dokumentácii. Predmetný teda súhlas je záväzné stanovisko podľa paragrafu 26 odsek 11 zákona o ochrane ovzdušia pre stavebný úrad a teda tento súhlas nie je rozhodnutím podľa správneho poriadku. Takže toľko to k tomuto vzoru. Prešli by sme na ďalší zdroj, teda na ďalší súhlas, a to je súhlas k užívaniu zdroja. Na užívanie zdroja potom opäť sa tam bavíme o tých istých položkách, ako sú v tom súhlase na povolenie zdroja. Ako súhlas na užívanie zdroja si predstavujeme, teda veľmi ťažko sa nám písal zákon o ochrane ovzdušia, pretože to bolo v čase, keď už bol napísaný nejaký stavebný zákon, ktorý síce nebol v platnosti, ale my sme ho museli reflektovať. Ten stavebný zákon, ktorý v roku 2023 bol vydaný, v podstate si predstavoval kolaudačné osvedčenie ako doložku, ktorou sa preukáže, že to zariadenie plní všetky požiadavky. Čiže aj tento súhlas na užívanie sme chápali ako takú osvedčovaciu doložku, že všetko je postavené tak, ako to bolo povolené, preto aj tie náležitosti sú tam rovnaké. Potom vlastne sme uvážili, že je tam potrebné vložiť takéto ustanovenie, že orgán ochrany ovzdušia na základe predloženej dokumentácie a podkladov konštatuje, že uvedený zdroj spĺňa požiadavky zákona o ochrane ovzdušia príslušných vyhlášok a je vydaný, teda a je postavený v súlade so súhlasom na vydanie povolenia stavby malého zdroja znečisťovania ovzdušia, ktorý bol vydaný vami ako príslušným orgánom ochrany ovzdušia pod určitým spisovým číslom zo dňa. V prípade právnickej osoby je nutné konštatovať aj, že teda daný zdroj je postavený v súlade s povolením zdroja. Súhlas na trvalé užívanie sa vydáva na podklade žiadosti. K žiadosti boli doložené žiadané podklady. Vhodné je do tohto súhlasu vložiť upozornenie, kde teda upozorníte, že prevádzkovateľ malého zdroja má plniť určité povinnosti podľa paragrafu 35 zákona o ochrane ovzdušia. No a v prípade fyzických osôb rodinných domov odporúčame vložiť aj tam upozornenie na paragraf 26 odsek 9, že pokiaľ dôjde k zmene, tak by ju mali ohlásiť. A opäť je tu záverečné konštatovanie, že súhlas je záväzným stanoviskom pre stavebný úrad a že nejde o vlastne rozhodnutie podľa správneho poriadku. Čo sa týka povolenia zdroja pre malé spaľovacie zariadenia, čiže bavíme sa o podnikateľských subjektoch, ktoré prevádzkujú nejaké malé spaľovacie zariadenia. Ako príklad môžeme uviesť nejaké vykurovanie skladovej haly. Takže
Zase povolenie zdroja musí mať požadované náležitosti podľa zákona o ochrane ovzdušia. Je potrebný na začiatku ten stacionárny zdroj vymedziť, napríklad, že ide o, ja neviem, plynovú kotolňu s tepelným menovitým príkonom, ktorá je umiestnená na takej a takej ulici a slúži, ja neviem, na vykurovanie skladovej haly. Začlenenie a kategorizácia zdroja, opäť tak, ako ste to uvádzali pri tom súhlase, tam príde vymedzenie zariadení. Povedali sme si, že toto je vzor, ktorý sa vzťahuje výlučne na malé spaľovacie zariadenia, takže naše vymedzené zariadenie stacionárneho zdroja je malé spaľovacie zariadenie, hej? Lebo teda máme tam, ja neviem, nejaký kotlík, trebárs proterm, používané palivá a suroviny. Tu máme ako príklad tuhé palivo, ale môže byť napríklad palivom aj plyn. Zoznam emitovaných znečisťujúcich látok, pokiaľ by išlo o kotolňu na plyn, tak táto položka nám vypadne, lebo na zemný plyn nie sú ustanovené žiadne požiadavky. Čo sa týka technických podmienok prevádzkovania, tak sú tu požiadavky na kvalitu toho paliva. V prípade teda biomasy je tam tá požiadavka na tú vlhkosť. V prípade, že by išlo o zemný plyn, tak ani táto požiadavka tam nie je. A samozrejme potom tam uvediete požiadavky na zabezpečenie rozptylu emisí. Keďže povolenie zdroje rozhodnutie musí obsahovať výrok, a musí obsahovať odôvodnenie, kde teda to odôvodnenie musí byť náležité k tomu, čo povolujete, že teda konali ste na základe nejakej predloženej žiadosti, čo bolo predmetom tej žiadosti a teda, že ste žiadosť preskúmali a dospeli ste k záveru, že navrhované riešenie je v súlade s požiadavkami vyplývajúcimi z právnej úpravy na úseku ochrany ovzdušia. Upozornenie je dôležité, teda súčasťou odôvodnenia je vhodné vložiť upozornenie na povinnosti prevádzkovateľa, vrátane, potom je tam potrebné uviesť povolenie zdroje spoplatnené, čiže je tam potrebné uviesť, na základe čoho ste vyrúbili a aký veľký poplatok. A potom už je tam len teda tá právnická formulácia, že ste rozhodli tak, ako je uvedené vo výrokovej časti. A potom posledná časť rozhodnutia je poučenie. Tak, a to je z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne, pani Hrubá. Ja teraz zazdielam práve tie otázky v čete. Už máme 6 otázok, takže aby sme ich všetci dobre videli. Chcem zastaviť zdieľanie a prečo sa mi nedarí? A už to ide. Ja teraz zdieľam, dúfam, že správne ten chat. No, už to tu vidíme. Ale iba z boku však. Ja by som chcela, aby bol vidno všade veľký chat. Hneď to bude. Tak to spravíme takto. Chat. Áno, teraz to bude vidno. Takže. Tak, v poriadku, už sme tam, verím. Áno, prvá otázka z mesto Modra. Je domácnosťou aj rekreačná chata, v ktorej nemá užívateľ trvalý pobyt? No, dobrá otázka. My sme bohužiaľ v zákone o ochrane ovzdušia nedefinovali, čo je domácnosť. Ja som o tým uvažoval. Ja som si prebežne čítal tie otázky
ale v podstate my povoľujeme zdroje znečisťovania ovzdušia, nie domácnosť. A teda náš zákon ani nedefinuje, nerieši to, či daná osoba má niekde trvalý pobyt alebo prechodný pobyt. My povoľujeme tie zdroje znečisťovania ovzdušia aj v tej rekreačnej chate. Tá osoba určitým spôsobom býva. Čiže za mňa, z môjho pohľadu, je to možné považovať za domácnosť. Ale stále na to pozerám, že my povoľujeme zdroje znečisťovania ovzdušia, nie domácnosť. To je síce, Igor, pravda, že nepovoľujeme domácnosť, lenže my sme zaviedli iný spôsob povoľovania práve pre tie zdroje, ktoré sú súčasťou z domácnosti, a iný spôsob povoľovania zdrojov pre tie, ktoré nie sú domácnosťami. A tu na podstate pani sa nás pýta, či má na takýto zdroj vydať alebo nevydať povolenie zdroja. Takže... To povolenie zdroja nie, podľa mňa by sa to mohlo povolovať tak, ak iba súhlasí na povolenie a súhlas na užívanie. Ja si to napriek všetkému myslím tiež, lebo my sme zahrnuli potom do kontroly malých spaľovacích zariadení aj práve tieto rekreačné chaty, ak sa nemýlim. Dobre, ďakujem pekne. Verím, že zástupca z mesta Modra je spokojný s odpoveďou. Ak nie, tak ľudia môžete sa aj prihlásiť a ešte sa dopýtať alebo napísať. Ďalej tu máme pani Kleinovú s viacerými otázkami. Čiže dobrý deň, dostali sme žiadosť na trvalé užívanie zdroja pec na pizzu, na pevné palivo, drevo, napojený na komín v rámci reštauračného zariadenia. Aký súhlas použijem? Ten podľa paragrafu 26 odsek 1pb. Ďakujeme. No, písmeno B sa bohužiaľ týka skúšobnej prevádzky. Takže pokiaľ ide o pec na pizzu na pevné palivo, a ide o typizované zariadenie, tak asi tam nemáme čo preskúšavať, takže ideme rovno do súhlasu na užívanie zdroja podľa písmena C. A táto pec je súčasťou podnikateľského objektu, potom na takúto pec bolo potrebné vydať aj povolenie zdroja podľa paragrafu 27. Ďakujem pekne. Ďalej sa pani Mániková pýta, ako postupovať, keď stavebný úrad rieši oznámenie drobnej stavby, respektíve udržiavacie práce, k čomu si žiadajú paragraf 26 odsek 1 písmena A zákona, kde už kolaudácia nebude. Ako riešiť túto situáciu? No, takže otázka je, čo je predmetom tej drobnej práce a tých udržiavacích prác. Je tam naviazaná nejaká zmena zdroja znečisťovania ovzdušia? O čo ide? Pokiaľ nevieme tento dovetok, tak vám neviem odpovedať na otázku. Ak by predmetom udržiavacích prác, si predstavme, bola výmena nejakého spaľovacieho zariadenia, kotol na zemný plyn za kotol na zemný plyn, alebo kotol na tuhé palivo za kotol na tuhé palivo bez zásahu do komínového telesa, a bolo by to v rodinnom dome, tak idete na paragraf 26 odsek 9, kedy teda vám zmena má byť ohlásená, a teda ak s ňou súhlasíte, tak listom odpoviete, že súhlasíte. Ďakujem pekne. Ale súhlasy podľa paragrafu 26 sa v tomto prípade nevydávajú. Na takéto oznámenie odpovedáte listom. Bohužiaľ, nemáme ani v kompetenčnom, na to sme celkom nepamätali a nemáme to ošetrené v kompetenčnom paragrafe. Ale zase ste pracovníci štátnej správy. Slušnosť káže vrátanie správneho poriadku na akúkoľvek žiadosť, ktorá vám je doručená v písomnej forme, podľa možnosti v písomnej forme aj odpovedať. To myslím, že pani Mániková reaguje. Teraz tam bola otázka, že menia spaľovacie zariadenie z tuhého paliva na plyn. Toto vlastne táto otázka.
No, tak moja otázka je, že toto za mňa teda nie je toto nie sú udržiavacie práce a je to jedna z tých pre mňa divných praktik stavebného úradu, kedy sa vlastne do objektu, pokiaľ teda tam nebol plyn, zavádza plyn a zavedenie plynovej prípojky je teda vec, ktorá podlieha stavebnému konaniu. Ale v praxi áno, stavebné úrady si to vedia vysvetliť po svojom. No a ešte vlastne pre plynový spotrebič otázka je, že či ten komín, ktorý tam bol pre účely napojenia zariadenia, ktoré išlo na tuhé palivo, či bude vyhovujúci aj pre to plynové zariadenie. A teraz plynový kotol je ešte aj tlakové zariadenie. Ja by som tam vydala normálne súhlas podľa paragrafu 26. Ešte pani Maníková tuto dopisuje, plynovú prípojku už majú, ale teraz sa rozhodli používať plyn a teda menia kotol. Čiže tak, ako ste pani Hrubá povedali, áno? No a ešte teda je to podnikateľský subjekt? Alebo čo to je? Počkáme na odpoveď. Kľudne pani Maníková, ak sa vám dá, môžete aj rodinný dom a fyzická osoba. A plynovú prípojku už menia. Tak, no. Tak toto je práve to, čo sa dá vyriešiť len tým paragrafom 26 odsek 9, že teda zmena zariadenia a ošetríte to len teda listom, že za akých podmienok súhlasíte, keďže kotol je plynové zariadenie, tlakové, mali by si ho teda dať preskúšať revíznym technikom a teda by mali mať aj stanovisko od kominára, že ten komín, na ktorý sa pripájajú, je v poriadku. Asi len s takým upozornením by som to vydala. Dobre, nemáme ďalšiu k tomu dovetok, ale máme, a ja som vlastne mala rovnakú otázku, tieto súhlasy a rozhodnutie o povolení zdroja máte niekde vystavené na stránke Ministerstva životného prostredia, alebo ako sa k nemu obce dostanú? K ním vlastne, k všetkým týmto podkladom. Zatiaľ ich na stránke nemáme a asi by sme ich mali na stránke zverejniť. Určite áno, my určite teraz s vašim dovolením zverejníme aj na web stránke Populár, kde vlastne sa všetci prihlasovali na toto podujatie. Tam budú zverejnené aj prezentácie a aj tieto vzory, ale určite tu vlastne nemáme všetkých zástupcov samospráv, to by ani nebolo možné, ale bude dobre, keď to budú o tom informovaní ďalej. Ďalšia otázka z mesta Vysoké Tatry. Ak sa jedná o stavbu blokovej kotolne v bytovom dome, ktorá slúži na vykurovanie domácností a žiadateľom a prevádzkovateľom je správcovská spoločnosť, právnická osoba, vydávame povolenie formou rozhodnutia? Áno. A povolenie zdroja je stále iba formou rozhodnutia. Dobre, ďakujem pekne. Ešte pani Kleinová. Toto rozhodnutie, ona vlastne reagovala na to, čo ste pani Hrubá ukazovala, sa takto vydáva, ak sa inštaluje len kotolňa sama o sebe a nie je súčasťou stavebného povolenia? Teraz nie som si istý, k čomu... Ja som si není istá, k čomu sa viaže tá otázka. Ale skrátka, dobre. Pokiaľ ide o zdroj znečisťovania ovzdušia, vzoru rozhodnutia. Ten vzor rozhodnutia, povolenie zdroja sa viaže na všetky malé spaľovacie zariadenia, ktoré neslúžia na vykurovanie domácnosti. Čiže ide buď o malé spaľovacie zariadenie s príkonom nad 100 kW, alebo ide o zariadenie aj pod 100 kW, ale slúži na vykurovanie nejakého podnikateľského objektu. Vtedy sa vydáva povolenie zdroja. Ďakujem veľmi pekne. Ešte pani Kleinová, čiže ak tomu správne rozumie, k tej peci na pizzu nevydávame súhlas, ale rovno povolenie zdroja rozhodnutím. Nie. Tu sa vydáva aj súhlas, aj to povolenie zdroja. Práve potom bola tá prezentácia, že tie súhlasy sú pre povolenie stavby
a povolenie zdroja, potom? povolenie zdroja znečisťovania ovzdušia. Čiže to Dobre, bolo ďakujem. presne rozobraté vlastne v tých slajdoch s tými obrázkami na začiatku. Ďakujem. A ako som hovorila, tá prezentácia bude k dispozícii aj záznam z tohto nášho stretnutia, čiže potom, keď niečo nebude jasné, tak si to budú môcť kolegovia ešte pozrieť a naštudovať. Ešte pani Grošeftová sa pýta, ako je to so správnymi poplatkami. Rozhodnutie podľa paragrafu 27 odsek 1 je 45 eur. Rozhodnutie na užívanie podľa paragrafu 26 odstavca 1 písmena C nemáme v správnych poplatkoch, ale je to rozhodnutie o trvalom užívaní. No, tu si dovolím tiež odpovedať. Paragraf 27 odsek 1, čiže povolenie zdroja, keď sa vydáva rozhodnutím, je to stále rozhodnutím, je spoplatnený tými 45 eurami. V prípade, ak dochádza k zmene povolenia zdroja, tá zmena je spoplatnená 22 eurami. No a samotný súhlas paragraf 26 odsek 1 písmeno C sa štandardne ako v rámci toho kolaudačného procesu vydáva formou záväzného stanoviska, nie je rozhodnutím, čiže nie je ani spoplatnené, ale môže sa v prípade, ak tá stavba nepodlieha stavebnému konaniu, tak aj to rozhodnutie, ten súhlas na trvalé užívanie sa vydáva rozhodnutím. Čiže ten súhlas nie je stále rozhodnutím. To by som podotkol tak. Štandardne v rámci stavebného konania je to záväzné stanovisko. Ďakujem. Tu máme ešte otázku od kolegu Virgoviča. Je iný postup povolenia zdroja, ak, ako bolo povedané, ak rekreačná chata sa užíva aj na podnikateľské účely? No, to je dobrá otázka. Ale keď sa používa, môže sa čiastočne používať na podnikateľské účely. Čiže časť domu je prenajímaná, v tej prvej časti poviem, bývajú ako domáci, hej. Tie prípady sú rôzne. Tuto si netrúfnem odpovedať. Súhlasím s kolegom. Toto je možno otázka budúcnosti. Za mňa ešte raz opakujem to, čo som povedala. Ťažko sa nám písal zákon o ochrane ovzdušia, keď vlastne na poli stavebnej legislatívy prebiehali zmeny. A všetci veľmi dobre vieme, že tie zmeny k dnešnému dňu nie sú uzavreté. My stále vlastne nevieme, teda máme nejaký stav stavebnej legislatívy a stále očakávame, čo bude. Takže toto ešte nám zostáva visieť a asi individuálne sa k takýmto otázkam musia postaviť kolegovia, aj keď toto teda sa pýta náš kolega. Ešte tu máme vlastne dve otázky cez online formulár Populár, ja to za chvíľku zazdieľam od pána Prekopa. No, ale ešte... Janka, nemusíme, lebo my sme ich zahrnuli do vlastne tej druhej časti prezentácie, kde sú... Aha, dobre, super. Dobre, čiže Juraj bude to ešte teraz, čo bude mať Igor Vilkovský prezentáciu. Ešte tu máme od pani Klaudie. Ak máme žiadosť na malý zdroj znečisťovania ovzdušia vo viničnom domčeku, to nie je domácnosť, tam by som mala teda postupovať podľa paragrafu 27? Čo je predmetom v tom viničnom domčeku? Asi iba nejaký... Asi malý zdroj nejaký. Podobne asi tuto ako dolu sa tiež pýtajú na záhradný altánok, nejaký krb, predpokladám. Lenže záhradný altánok je úplne iná situácia. Záhradný altánok a krb v záhradnom altánku vlastne si považujeme za občasné zariadenie, ktoré bude v tej domácnosti používané. A my sme aj záhradné altánky a také občas používané zariadenia vlastne vylúčili aj z požiadaviek na rozptyl emisí. Áno, to si aj spomínam, lebo máme niekoľko takýchto už stretnutí, že už sme to riešili, že práve takéto menšie zariadenia v záhrade nemáme ako Treba si uvedomiť, že nie všetko je v hľadačiku záujmov ochrany ovzdušia, nie všetko je možné riešiť cez zákon o ochrane ovzdušia. A tento malý zdroj znečisťovania ovzdušia vo viničnom domčeku? No to asi nie je domácnosť. Ak to nepoužíva na podnikateľské účely, tak by som to neriešil týmto spôsobom.
Mhm. To je otázka tiež. Je to taká otázka. No, musíme si to nejako ešte premysleť, že čo áno a čo nie. Ešte tu máme ďalšie, nabalujú sa otázky, čo je super, že ďalej sa pýtame. Čiže niektoré, čo neboli zodpovedané, pokúsia sa ešte kolegovia v rámci nejakého zhrnutia toho, čo tu máme, neskôr vlastne dopovedať, alebo to je asi domáca úloha pre aj ministerstvo. Ako povedala pani Hrubá, že stále to není všetko jasné. Ešte tu máme otázku. Reagujeme na ten viničný domček. Pani Servázka, tam by mali požiadať o zmenu účelu stavby cez stavebný úrad. No, to je otázka na stavebný úrad. Práve. A ako postupovať? Prepáč, áno? Lebo oni rozhodujú v podstate o účele využitia stavby. Takže to je primárne ani nie ministerstvo ako na ovzdušie, ale na ten nový úrad, ktorý sa zaoberá stavebnými vecami. Čiže vždy treba mať čo najviac tých vstupných informácií, aby vlastne kolegovia sa vedeli rozhodnúť podľa, ako majú ďalej postupovať. Čiže ako postupovať, keď bolo vydané stavebné povolenie bez súhlasu podľa 26/A odstavec A. No, tak takéto povolenie je vydané v rozpore so zákonom o ochrane ovzdušia a môžete ho napadnúť. Ešte tu máme dovetok k tomu viničnému, teda domčeku. Prečo zmenu účelu stavby? Veď nemenia účel stavby, nie je určený na podnikateľské účely fyzická osoba vinice, spravovanie vína pre vlastnú spotrebu. Čiže... No, ale zase, a tu nás sme si možno odpovedali na tú domácnosť. Ak je to vlastne výroba vína pre vlastnú spotrebu, tak je to v konečnom dôsledku vec, ktorá je súčasťou domácnosti. Aj keď to nie je vlastne v jednej zástavbe s rodinným domom. Aj keď to nie je v jednej zástavbe. No, skrátka, ďalší zdroj. Tak ako som odpovedala, my si toto budeme musieť premysleť, ako budeme chcieť postupovať. Ale zase nič nevymyslíme, pokiaľ nebudeme vedieť, ako to plánuje stavebná legislatíva. Pretože cieľom tej novej stavebnej legislatívy, ktorá sa tu pripravuje už x rokov, je práve zjednodušiť život občanom a proste zjednodušiť povoľovanie určitých stavieb, ktoré slúžia pre účely vlastne jednotlivcov, nie podnikateľských subjektov. Ďakujem veľmi pekne za zodpovedanie všetkých otázok, aj za prezentáciu pani Hrubá. Už aj pomaly strácam hlas. A ďakujem, že teda v tom horšenom zdravotnom stave ste nám odprednášali aj reagovali na otázky v čete. A môžem dať slovo Igorovi Vilkovskému, ale mohli by sme si spraviť takú veľmi krátku 5-minútovú prestávku. Čo vy na to? Môže byť. Súhlasíte? Dobre, čiže tak možno aj 8 minút, aby sme to mali tak pekne. 10:40 sa stretneme a pokračujeme teda s ďalšou prezentáciou praktické aplikačné postupy s Igorom Vilkovským. A ja sa teda lúčim s pani Hrubou, ak už nebude pokračovať na našom workshope. No, ja už pomaly budem musieť ísť, takže asi po prestávke sa na pár minút pripojím a potom už nás opustím. Ďakujem veľmi pekne a držím palce. Nech to rýchlo vyzdraviete. Dobre, zazdieľaj si a o 10:40 teda pokračujeme. Neviem, dal som to zdieľať, vidíte? Áno, vidíme. Dobre.